Zdraví vás, je tu Maniak a je tu druhá časť eutanázie a vlastne mám už aj druhý level. Takže ideme na to. Nerem tam! Do piči! Kokotko s handrou na hlave! Čo ste ručičko, skúste? Čo? Čo ty máš za ruku pre Boha? Chlape! Zebry! No tak. No a tam je ďalší ten psychopat. Tiško, tiško. Cleaver už mám. Ja som to double cleaver. No aj ten na koniec. Ten psychopat. Ale sakra. Pre Boha! Ty blázon! Čo to je za... monštra! Ja nechodí, nemeš. No popáleniny 20. stupňa. No poď. No poď. Ukáž to v tebe. Auč. Auč. Ty mrtka. No poď. OK. Vynula pre maniaka. Tebe neverím, ale počkaj. Tu nič ani. Mrtka. Veľko sa iskry z teba na nec zase. Nemám takú lampu? Topi. Ďalší psychopat, čo to je za monštrum? Za zombíka, nedrž ma, au! Au! Nehrím do mňa! Zemri, no, tak. Čo to sú za kosti pre Boha? Dobre, dám si radšej takú zbraň. Ja, moje úžasné koliesko funguje. Remingtonku, nie, tu pištoľku. Tak, dobre. Tu zdá sa bláznivé remingeny. Čo to tam bol za dievčatko? Kuľa mi tu naskakuje. Chlape, si OK? Nemáš hlavku. Skorpióna mám, paráda, ukáž ho. Ježe. Jo. Ty zase nemáš druhú polku. Zase sú tu rentgeny. Nejaké háky. Ty. Okus, máš skorpión! Ja nabijem si ho, nabijem si ho. Nie, nebehaj za mnou. Dobrý, dobrý. No. Počkaj, to neviem, čo mám náboje, či nie. Tam je dvoja druhá polka. Počkaj, nie, tam je hlava a trup. Haló? Má tu ešte niekto zabiť? Toto mi nerob, toto mi nerob. Hajzo, kap! Blázu s handrou na hlave. No tu je to dva polka. No, tak ale všetko náboje. Vyriešime to ako chlapi. Ja neviem, či ťa mám povedal za chlapa. Ten kratek. Počkaj, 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 au, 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 au. Nie, ja som si zmenil zbraň. Poď, môj sekaček. Neskrývaj sa za tými dverami predo mnou. Áno. Ja dokážem ľudí zabiť aj cez dvere. Je po tebe? Ako si divne zobral. Dobre, tento je mŕtvý. Kamo, čo ti stalo? To ťa tam napichol. To sa nedá otvoriť dvere. Nejaké smeti, treba tu iné smeti. Pre Boha. Kto vás napichal tie kopie? To sa nedá otvoriť? Nie. Haló? Chce ma tu ešte niekto zabiť? A tam pôjdem. Jo. Mu nikto nechcel zabiť. Tu sa dá čo otvoriť? To sú púta? Či nie? To je niečo iné. Skrine sa tu nedajú otvárať. Kapel si asi nejde zvrať na obranu. Čo som to lútol? Neviem. Dobre, no. Ideme sa. Ale? Aha, ty mŕtka. Počkaj, vytiahnem si na teba takú zbraň. Hermintkon, tu mám to, nebo je? Nemám.
No tá koliesko funguj, prečo to nedali na 1, 2, 3? Blúbi autor, že... no tak, nie, teba nechce. Jo. No tak poď. Sakra, poď mi do mini zbrane. Dupí! Vedel som, že sa pohne, no ani tak som musel tým dať toho. Dobre, no. Ale nie, zase ty. Prosím ťa, pravda to so sebou. Mám ešte také náboje, jo. Haló? Pane, čo robíte s tými rukami? Je veľký tučný. No, vidíš. Takže tučko je veľa, vydržia. A teraz sú tu traje dvery. Ty si už dúfam. OK. Tie sa nedajú otvoriť. Ty to sa otvorili samé. A tie nič. Ideme sem. Kamo, pomôžem ti? Že by som to našiel prvého živého. Čo? Potrebujem. Nie, veď nebež za mnou, nebež za mnou, nebež za mnou, nebež za mnou. Nemám náboje, veď nehrýz do mňa. Prečo ma všetci chcú uhryznúť? To sa tu sprchuje, dúfam taká pekná cena. No tak nie. Musím vstať to čo najrychlejšie. Uj, si bola veľká grafika. Áno! A je tu ďalší level za mnou. Dobre, takže neviem, v koľko mám minút. Preskočíme loading a... Dobre, sme späť po loadingu. Bohužiaľ som musel použiť tie záložné savey, lebo hra mi zbobla. Tak to nevadí, ale sme v treťom leveli a... To je dôležité. Leto. OK. Ja som bugla grafika. Tu pitvorá. Nemám rád, keď mi niekto pred nosom. Aha, to je... Mal som bug. OK, tak ideme dole. Ne, ďalšia väznica. Ja, tu psychiatriu. Mače tu, mám. Ty škodite tam. Ježiš, kde ma to portlo? Asi už nemôžem strať do tých obrazov. Tie chlepe. Ako sa máš? Ani tebe sa nepáči tá hudba. Ani mne. A ani mne. Dopí, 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 dopí. Čo to kurva je? Zabito. Čiže má náboje, lebo môj obcev, no, nemám náboje. Teraz ako, spintovať. Aaaaaa, zomrel som. What the... to mám loadnúť. Nieco. OK, som späť. Toto hra sa strašne do... dlho loadinguje, ani... Haló? Pitvora. Ani najnovšie herné pecky za tak dlho neloadingujú. My takže tam idem znova, teraz ma to... Hej, au. Joj. No a tu ma to brotne. OK, to už ma nevystraší. A teraz tu bude tá obúda. A vidí ti oči. Skúsim s tebou teraz vydrbať. Veľmi remi. Kto má? No. Sorry, kámo. Ja som ťa dostal. Ja som sa vrátil. Pretože som pomstil svoju mŕtvolu. Auč! Tak ale toto je už samostatná drzosť, akože... No počkaj, si tam múcham náboje. Zavni už! Dobre. Vypadá to, že si dopol. Si to poistím. Lúd nemá žiadny! Je to samo dvere zavreli. Bože, ja že už čo sa stalo. Dobre.
Tu nejaké divné značky. A nejakí mužici. Čo skúšali bungee jumping v dvojmetrovej budove. Vystrašte ma. To sú asi jediné dvere, kde môžem ísť. Prečo tam je tma? Prečo sa mi to nedá otvoriť? To by ma viac zaujímalo. Kľúčiky! To má pointa. Otvoríme si. Je tu ďalšie za nami, preskočím loading a ešte by som možno stihol, nestihol. Takže toto bolo na dnes ďalší part z eutanázie. Dostal som mierny záchvat aj pri tomto ďalšom deli. Ak sa vám toto video páčilo, určite ho lajknite, okomentujte a hra bude, celá hra bude zase v popisku videa.